Deti sú 20% našej súčasnosti, ale 100% našej budúcnosti. To je motto programu zameraného na skvalitnenie a zatraktívnenie hodín telesnej a športovej výchovy. Jedným z koordinátorov programu Tréneri v škole je Marek Bulík. Tento projekt je zameraný na to, že na prvej stupeň základných škôl v rámci hodín telesnej výchovy chodí spoločne s pani učiteľkou tréner, ktorý sa venuje svojej športovej špecializácii v praxi. Obrázok ukazuje, ako bude vyzerať organizácia hodiny telesnej výchovy a projekt nezabúda ani na samostatnosť detí. Našim cieľom je zapojiť od budúceho školského roku všetky prievidzke školy a zároveň aj ďalších pár škôl z regiónu Prievidze a okolia. Základom projektu je to, nech každé 2 mesiace je na škole a v danej triede iný tréner. Tréner s inou špecializáciou. Čiže 2 mesiace basketbalový tréner, 2 mesiace tréner z hokeja, z parkouru, z gymnastiky, z futbalu a tým pádom deťom ukážeme viacej športových aktivít a môžu si jej vyberať tú, ktorú ich najviac baví. Do projektu sa zapojili na základe hlasovania v Prievidzi základnej školy Mariánska a Sama Chalupku. Ukážková hodina v základnej škole Sama Chalupku pre prvý a druhý ročník bola bohatšia ako budú tie bežné. S deťmi pracovali basketbalista Tomáš Bulík, hokejista Ramón Kerata a hlavným hosťom bol Vladimír Moravčík, slovenská legenda thajského boxu, 6-násobný majster sveta. Ja mám veľmi rád tieto aktivity, veľmi rád chodím po týchto základných školách a hlavne ma teší, že tie decka vidia ten pohyb úplne z inej stránky, kde je veľa smiechu, veľa radosti a myslím, že to je tá správna cesta, ako ich viesť k tomu pohybu, aby mali vlastne tie návyky, o ktorých sa stále hovorí, že deti nešportujú. A to si myslím, že je hlavne kvôli tomu, že nemajú tie návyky, takže toto je presne tá forma, ktorou treba ísť. Pozitívna energia Vladimíra bola chytľavá a deti ho s radosťou prijali medzi seba. A jeho športová prezývka Drakula vôbec nesedela na tohto pána športovca. Hodina s prvákmi a potom aj s druhákmi mala úspech a zaslúžil sa o to aj sloník v drese trénerov. Toho si však bude musieť škola vychovať sama. Vďaka rodičom a aj vďaka žiakom našej školy sa nám podarilo získať veľa hlasov a tak sme mohli privítať na našej škole slávnu osobnosť pána Vladimíra Moravčíka, ktorý spolu s deťmi urobil krásnu hodinu telesnej výchovy. Takže poďakovanie patrí všetkým rodičom, žiakom, ktorí hlasovali a mohli takto zviditeľniť našu školu. Ďakujeme.